deti, volám sa Lili. Umý ručky, šup ich do vodičky, mydielkom ich napeníš, uterákom vysušíš, šplech, šplech, člap, člap. Umý si ich presne tak, šplech, šplech, člap, člap. Čisté ručky mám ja rád, pred jedlom či po záchode. Umý ručky v prvom rade. Mydielko je kamarát, vodu na ne treba dať, po vonku či pred spinkaním. Ručky riadne si napením. Keď sú rúčky krásne čisté, bacil je preč, to je isté. Šplech, šplech, člap, člap, umý si ich presne tak. Šplech, šplech, člap, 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 člap. Čisté rúčky mám ja rád. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti nič neuniklo.